Dnešným dňom sa začínajú školákom v Žilinskom kraji jarné prázdniny. Z pohľadu rodiča je to možno starosť navyše, keďže väčšina z nich pracuje. No pre deti je to čas, ktorý by mali využiť na regeneráciu, po prípade športové aktivity. Na deti sa kladie veľmi veľa nárokov počas školského roku, i keď nie všetky deti sú naozaj v plnom nasadení počas tohto obdobia. Pani učiteľky sa vždy snažia deťom dať na prázdniny nejaké úlohy, aby to dieťa nevyšlo z rytmu a aby sa nezabudlo akože učiť. Musíme však myslieť aj na to, že deti majú prázdniny na oddych, na priestor na aktivity s rodinou. Na to by mala myslieť aj pani učiteľka, mala by klásť dôraz skôr na úlohy zamerané na opakovanie, na úlohy, ktoré sú skôr tvorivé, motivačné, a mala by sa zamerať na úlohy, ktoré skôr budujú u nich pracovné návyky ako odpor a nechuť k učeniu. A práve nechuť k učeniu je v tomto období pre školáka charakteristická. Ako teda postupovať, aby sa dieťa dokázalo nielen venovať svojim voľnočasovým aktivitám, ale aj opakovaniu učiva, ktoré dostali za úlohu v škole? V tomto má rolu aj rodič, ktorý musí dohliadnúť na to, aby to učenie bolo skôr pravidelné a v malých dávkach a nie dávkované na posledný deň týchto prázdnin tesne pred školským rokom. Ktorý to naozaj pôsobí na deti zle, neefektívne a majú toho veľa, sú nervózne a sú nervózni aj rodičia. Takže odporúčam v každom prípade pravidelnosť, skôr každý deň v malých dávkach. Do toho prvého stupňa sa odporúča pracovať tak 10-15 minút denne počas prázdnin, tí starší do pol hodinky. Takéto učenie by malo prebiehať hravou formou, aby sa na dieťa dokázalo sústrediť. Netreba však zabúdať, že jarné prázdniny by mali byť o športovaní a rodinných výletoch, aby každý školák dokázal nabrať sily a chuť do ďalšieho boja o dobré známky v škole. Vedenie mesta sa na základe posudku statika rozhodlo konať a na Bratislavskej ulici, ktorú obyvatelia poznajú pod názvom Kolónka, nechalo zbúrať prvý obytný dom. Jeho statika bola narušená zásadným spôsobom, čím bol neobyvateľný. V priebehu pár mesiacov bude zbúraná i druhá bytovka s označením 52. Osudy ďalších domov to sú v rukách ich nájomníkov v tejto chvíli, pretože my samozrejme sústavne vkladáme peniaze ako majiteľia týchto, ako mesto ako majiteľ, na opravu, na údržbárske práce, a musím povedať, že sú nemalé prostriedky. Napriek tomu tie bytovky vyzerajú dosť katastrofálne, sú sústavne zdevastované. V tejto časti mesta žije oficiálne 410 ľudí, no ich reálny počet je odhadom dvojnásobný. V zbúranom dome žilo 6 rodín, pričom dve z nich dostalo na základe vyrovnaných položností voči mestu náhradné ubytovanie. Na jednej strane niektorí sú takí ľutostiví a majú pocit, že ako chudiatá deti. Na druhej strane však, ak niekto neplatí a niekto zdevastuje prenajatý priestor, kde býva, no tak si nič iné nezaslúži, ako že musí odísť z toho bytu, obzvlášť keď ten byt alebo tá bytovka je v stave, kedy sa musí zbúrať, nie je už schopná ďalšie užívanie. V budúcnosti plánuje mesto vypracovať statické posudky na všetky bytové komplexy v tejto kolónii. Predpokladá, že v priebehu rokov tak bude pozemok využívaný na iné účely. V zmysle územného plánu, dámy a páni, tu má byť v týchto miestach akýsi prístup k budúcej riviere. To znamená k oddychovej zóne mesta, a ja nevidím tento územný plán alebo túto myšlienku naozaj nerealistickú, pretože ono to časom príde. Ak prebehne rekonštrukcia železničnej trate, to znamená zredukuje sa aj počet kolajísk, ktoré sú tu práve za týmito domami, tak vznikne naozaj priestor na to, aby sa dala budovať za kolajiskom nádherná zelená zóna, a tieto miesta budú práve slúžiť ako na prístup do tej zóny. To, či je tento krok reálny, však ukáže až čas. Káva je jedným z najobľúbenejších horúcich nápojov. Jej história sa datuje do 13. storočia, avšak prvá písomná zmienka o káve ako takej pochádza až z 15. storočia, a to z kláštorov sufitov v Jemene. Jej lahodnú vôňu mohli v 16. storočí okúsiť ľudia v Európe a Severnej Afrike, kam sa neskôr rozšírila. Kultúra kávy sa postupne vyvíjala do dnešnej podoby, keď si môžete šálku espressa vychutnať pri rôznych príležitostiach. Nuž a rôzne historické šálky, obaly, mlynčeky a recepty môžete vidieť v Považskom múzeu v Žiline, kde je otvorená výstava s príznačným názvom Za vúni kávy. Naši kolegovia z partnerského múzea Beskyd z Frýdku Místku nám priniesli asi jedinú voňavú výstavu tejto sezóny.
vyslaný do Považského múzea. Výstava je vyinštalovaná v administratívnej budove Považského múzea v areáli Budatinského hradu a jej názov je Za vúní kávy. To znamená, že tá výstava nám prezentuje históriu kávy, históriu jej prípravy, servírovania a taktiež aj toho kaviarenského života. Na Slovensku sme kávu poznali už počas Prvej republiky. Malé kaviarničky ju často prezentovali ako súčasť životného štýlu. S príchodom vojny sa na ňu ale pozabudlo. Miesto nej ľudia pili rôzne náhrady, ako napríklad meltú či klasickú zalievanú kávu. Návštevníci síce nemôžu degustovať kávu na výstave počas bežných teda otváracích hodín, ale môžu sa nadýchnuť tejto vône. A čo sa týka exponátov, tak uvidia všetko, čo sa týka tej kávy. Od histórie, od napríklad toho, ako sa káva balila, ako sa káva varila. To znamená, že sú tu aj rôzne kávovary, alebo v podstate je tu prezentovaný ten kaviarenský život, ale aj to servírovanie kávy. Čiže tak, ako sa pila káva možno v období secesie, ale aj potom taký ten panelákový štýl, kedy sme si naozaj zalievali toho Turka. Výstava je návštevníkom Považského múzea v Žiline sprístupnená do 27. marca.